Naše pomýlené myslenie je zlé. Sme tak vychovávaní cez generácie, aby sme sa nebáli Boha. Aby sme si robili, čo chceme. Aby sme si mohli robiť, čo chceme. Mám video ohľadom 9 stratégií ľudstva, aby si mohol človek robiť, čo chcel. Choďte si to pozrieť. Tam vysvetlím presne stratégie celého ľudstva, ako žijú, aby odstránili Boha zo svojho života a mohli si robiť, čo chcú. Tak sme vychovávaní. Chápete? Takto sme vychovávaní. Aby sme sa nebáli Boha. Veď on každého miluje. Aj keď sme hriešnici. Dokázal to, on miluje. Adama hneď vyhnal. Noého celý svet zničil. Sodomu a Gomoru zničil na kopu. 5 miest to bolo, tak hovoria, že to Roslona bola také ako New York. Keď si pozriete New York, Brooklyn, Bronx a tieto časti, celé mesto, to všetko to tam zničil. Lebo on miluje aj hriešnikov. Zničiť. Keby ste to nepochopili ešte. A potom si človek s pomocou satana vytvoril všelijaké náboženstva, aby si človek mohol robiť, čo chce. Choďte si pozrieť to video. 9 stratégií, ktoré používa človek. Aby mohol kľudne spať s čistým svedomím. Sám pred sebou. Takým príkladným náboženstvom je aj kresťanstvo, kde vymyslel, že vraj za nás niekto zomrel. Viete, o kom rozprávam? O Jessimu. Že človek za nás zomrel za budúce hriechy. Človek môže zomrieť za hriechy generácie. Niektorých. Nie za budúce hriechy. A vysvetľujeme, že my milujeme Boha a Boha sa nebojíme. A podobné hlášky. A Boha sa netreba báť. A čo tu tento rozpráva, akože ja? A čo tu straší? Veď ako môže povedať, aby sme sa báli Boha? Ako môže povedať, bojte sa Boha a prestaňte s hriechom. Začnite robiť pokánie, obráťte si život. Ako to môžem povedať? Ako to môžem chcieť od vás? Však. Veď ako to môže povedať, aby sme sa báli Boha? Kto to kedy videl a počul, aby sme sa báli Boha? Informácie doteraz prečítané o tom dokazujú, že sa ho nemusíme asi báť po niektorých. Vy všetci, ktorí takéto tvrdíte, ste totálne z cesty pomýlení. A budete za to veľmi tvrdo potrestaní, skôr či neskôr. Či cez veľké súženie, alebo po smrti, cez peklo a tak ďalej. Alebo ostanete v pekle do nekonečna. To nie ja rozhodujem, ale to je Božie rozhodnutie toho. Ja vám len hovorím, o čo ide. Poďme teraz ďalej, aby sme sa dozvedeli, či sa máme báť Boha a či nie. Alebo ako to je. Poďme ďalej. Áno. Lebo myslím, že doteraz oni ešte stále pochybujú a ignorujú doposiaľ povedané. Ignorujú mňa, samozrejme, ignorujú všetko, čo im hovorí niečo iné, čo im nehrá do kariet. Ale ako to tu vidíme doposiaľ, keď aj maličké decko, ktoré ledva rozpráva a číta, by spravilo analytiku Biblie od stvorenia po Egypt, by prišlo na uzáver, že Boha sa treba báť a prestať s hriechom. Lebo cez celú históriu Boh zabíja každého, a to bez srandy, kto ide proti nemu. To znamená proti jeho zákonu. A proti akému zákonu?
Noahajskému zákonu, ktorý dostal Noé. A Židia majú 613 zákonov. Prečítam ešte raz Noahajské zákony, aby sme si to rýchlo prešli. Prvý zákon je veriť v Boha, neúctievať modly. Druhý zákon, rešpektovať Boha a chváliť jeho meno, oslavovať Boha, nerúhať sa jeho menu, nepreklínať, nenadávať. Rešpektovať ľudský život, nezabiješ. Rešpektovať rodinu, nepáchať nemorálne sexuálne akty, nesmilniť, so zvieratami a s druhými takými istými ľuďmi sa nestýkať. Rešpektovať právo vlastnosti iných, neukradneš. Vytvorenie súdneho systému, usilovať sa o spravodlivosť a netýrať zvieratá. Nejesť zo živého zvieraťa. Toto je tých 7. A 30 som prečítal pred chvíľkou. Židia majú 613, čo po rozdelení je 248 pozitívnych a 365 negatívnych. Pozitívne sú, že musia ich robiť, a 365 negatívnych, ktoré nesmú robiť. Ktoré nesmiete robiť. Kto je Žid? Kto vie o sebe? Kto toto pozerá? A tak, ešte stále ignorujete ten fakt, že Boha sa treba báť a iba jeho sa treba báť. Ešte to stále ignorujete.